Nevieme síce akú má funkciu, ale určite vysokú. Chcem sa ho spýtať, ako to dnes vidí. Vynikajúco. A ešte? Ešte vynikajúcejšie. Krosodiel je tam vždy? Ťažko. To znamená ťažko, píšte. Robíme s týmto našim autobusom. To je pravda. Píšte na 18-metrového Janusa A, ktorého kedy si nič a nechcel ani za nič požičať s takými dobrými 12 rokmi. Toto použijeme tiež v tomto krátkom videu. Lebo keď sú ožraní na večierku, nevedia čo robia a prokurátor si to všetko nahráva. Raz nás to všetkých dobehne, priatelia. Tomu presne verím. Musí sa to prepiecť. Pokračuje Bohuško. Bohuško, nech sa páči. Vidím to podobne ako Edo, kde sa zadarí. A ty? No ja to mám rád pečené. Výborne chlapci, tešíme sa dneska vôbec na to pomerí niečo. Krásanicu z Partizánskeho. Áno, áno. Aj tej sa ideme niečo spýtať. Nech sa páči. Položte mi otázku. A je takú základnú otázku, že komu drží palce? No tak komu držíš palce, prosím ťa pekne? No, počkaj to. Šup moja. Veď, je tu viacero adeptov, neviem, no. Uvidím. To je vždycky podľa výkonu, vieš? Tatinovi alebo aj mne? Ja iba tatinovi. Tak v tom prípade je to tak, ako to má byť. Nech to ostane v rodine. Áno, áno. Zatiaľ sa majte. Po Martina. Tretí súťažný na Makarenkovi vedľa nás Lubiku. Nás prišiel pozrieť zo včerajšieho večierka. Môj prvý pilot Jano vyhral dve disciplíny. Búpeme ako divé svine, trošku sa nám to burkovatie, milí diváci, ale nevadí. My sme športovci vydatní. Jano, letí jak orel, Jano, po kamery, dve slova. Super. Trénujeme na majstrovstvo Slovenska. Lubik tam bude mať ebečko požičané. A my budeme lietať proti Baronovi Horňákovi ako divé besné svine. Ale nevadí, lebo sa bojujeme o umiestnenie na majstrovstvo Európy do Maďarska budúci rok, ktorá trénujeme. Milí diváci, týmto vstupom sa s vami lúčim, lebo budeme za chvíľku točiť a budem pilovať ja. Posledný pohľad na Lubíka. Maroško sa bál. Ako to dnes vidí? Posledný na Makarenka. Ja to vidím tak, že mám orlíka pred hangárom. To hovorí za všetko, milí diváci. Ďakujeme za vyčerpávajúcu odpoveď. A ja ďakujem. Bravo Lubík. Moja nová pani Jana. Si klakne. A bude tlačiť koľko sa dá. Bude tlačiť koľko sa dá. Pozerajte na to zábery, kde použité v krátkom filme, ako sa lietalo na Makarenkovi v roku 2014. Lubik pred nami lietadlo. Vidíme. Lubik, filmujeme sa! Poslednej disciplíny a s Lubikom sa radujeme smerom na odstáčníka na Tenisku Maguru a Lubik letí vedľa nás. Krásne poupeme, milí diváci, je to celkom dobré. Dneska to Partizánčanom vyšlo. Ako vidíte, tu McCreadyho teória neplatí, tady sa letí pomaly. A to preto, lebo sme pod radou a ako hovorí Lubík, sa radujeme. Čo na to povie moja nová máma Jano? Áno. Všetko v poriadku a radujeme sa naďalej. Len tak sa Jano, jak sa raduje Lubík, ešte sa lepšie raduje než ty, vyššie. No prosím to, nech doraduj sa k nemu. Krásne. Tak to budeme, milí diváci, letieť až na Previckú Maguru. Síce to trošku driftujeme od kurzu, ale nevadí, lebo sa vyvezieme proti silnému vetru a potom všetkých vyfajčíme. Naozaj, pekne zážitok, máš sa vždy taká rada. Lubík, povedz niečo do televízie, ako sa radujeme. Lietanie pod radou sa volá radovanie. Áno, počuli ste to presne.
Toto som vám chcel diváci povedať. To tak, akože nič. Že nás to dá do 2 litrov v rovnom? No dúfam, že nás to dá do 2 litrov v rovnom. To bol dobrý nápad. Krásne ste lietali, chlapci. Gratulujem.